rozprávať o ňom. A teraz by som chcel vedieť niečo o spôsobe tvojho tréningu, aký tréningový štýl alebo spôsob preferuješ. No momentálne po zranení, keď som sa dával dokopy, samozrejme som začínal zľahka full body tréningy, potom som pritvrdzoval, spravil som si nejaký vysokofrekvenčný split do 2 dní. Teraz už trénujem systémom 3+1, stále je to vysokofrekvenčný split, to telo mám rozdelené len do 3 dní. Nerozdeľujem ďalej, držím tam stále tú frekvenciu. Viac mi to vyhovuje, vyskúšal som aj nízkofrekvenčný split, kde som mal rozdelené telo do 4 do 5 dní, ale tie 3 dní to je taký ideál aj pre mňa. Myslím si, že aj pre väčšinu ľudí je do 3 dní rozdelené telo OK. Viem, že keď som pozeral nejaký starší rozhovor s tebou, tak dozvedel som sa info, že zvykneš trénovať aj 3-krát do dňa, čo sa týka predsúťažnej prípravy. Takže skús mi načrtnúť, ako v podstate je postavený ten koncept toho tréningu. Či sa jedná o 2 silové tréningy, alebo jedno kardio, alebo je to trošku inak postavené. Áno, tie trojfázové tréningy, niekedy 4-fázové, dokonca 5-fázové som išiel. Ale bolo to vždy rozdelené, hej, keď som nevládal, že nalačno som mal, dajme tomu, nejaké to kardio. Potom som mal čisto silový tréning. Keď som už nevládal na konci silového tréningu, som si vždy na konci dával zadok. Keď som vypaloval, chcel som mať naprobovaný zadok. A nevládal som, tak som to posunul o 2 hodiny. A takýmto štýlom, ale kvalitné, tvrdé silové tréningy, maximálne 2 za deň, plus nejaké to kardio a ten zadok. Určite keď vieš postaviť tréningy sebe, tak viem o tebe to, že sa venuješ aj trénerstvu a máš aj svojich zverencov, ktorí súťažia. Skús mi povedať niečo o tvojej takej filozofii, ktorou sa riadiš, čo sa týka skladania tréningov a vedenia prípravy. Snažím sa to každému prispôsobiť podľa viacerých kritérií, či už je to trénovanosť, ciele, hej, a aj to, aby to človeka bavilo. Nebudem niekoho prehovárať na nejaký full body tréning, pokiaľ je zvyknutý cvičiť viac cvikov na partiu a nemalo by to baviť. Samozrejme, tréning musí baviť, inak človek nemá výsledky, takže fakt sa držím viacerých vecí, prispôsobujem to každému tak, aby mal výsledky, ale aj aby bol spokojný. Takže ak by mal niekto záujem začať súťažiť, tak nemá problém obrátiť sa na teba. No jasné, nech sa páči. OK. A možno k tým ešte začiatkom, čo si myslíš, čo bolo najdôležitejšie v samotných začiatkoch tvojho súťaženia? Čo sa týka toho, že vlastne si sa dostal do takej formy, aby si sa mohol odprezentovať na tých pódiách. No, tak na začiatku tá forma ani taká nebola. Skôr tá prvá súťaž bol taký odrazový mostík. Myslel som si, že bude tá forma, aj som si myslel, že je forma, ale skôr sa to dalo nazývať plážovou formou. Hej, na tom pódiu to proti ostatným bolo slabé, no ale to bol pre mňa práve ten odrazový mostík, že chcem sa posunúť pred, chcem to dokázať a to ma motivovalo najviac, čiže prísť o rok lepší. To je v podstate aj super, že ťa to nedemotivovalo, tá prvá súťaž neúspech. Ten rozdiel na prvej a na druhej súťaži, čo sa týka pocitov, skúseností, cítil si sa taký skúsenejší, taký sebavedomejší? Určite, na tej prvej súťaži išiel som bez trénera. Stále som trénoval sám, stále som si riešil stravu sám, stále som si riešil superkompenzáciu sám. Nevedel som, do čoho idem. Ja som prišiel na súťaž, ja som všetko robil len to, čo ostatní. Bol som zle natretý, nevedel som pouzovať, prišiel som v šlapkoch na pódium, hej, takže totálne fopa, hej. Ale na tej druhej súťaži už som vedel, čomu sa mám vyvarovať a už to bolo lepšie. Mal si tam aj nejaký tým ľudia, alebo aspoň nejakých kamošov, ktorí ťa natreli, prípadne ti nejak pomohli, alebo bol si úplne sám? Na prvej súťaži som mal kamaráta, suseda, ten ma natrel. Na druhej súťaži už som mal brácha. Brácho mi v podstate doteraz robí natierača, ktorý je, dá sa povedať, kúzelník z Dreamtanov. Dreamtan farba, ktorá je v podstate iba na Slovensku dovolená. No a on mi doteraz s tou Dreamtanou
vie dobre pomôcť, dobre má natrieť. Má trpezlivosť na to všetko, aby sa o teba postaralo tak, ako sa patrí. Takže to je super. Čo sa týka času stráveného mimo posilku, určite si musíš aj ty občas vyventilovať hlavu, ísť na iné myšlienky. Takže kde čerpáš možno aj takú chuť do tréningu a chuť venovať sa tomu a takú motiváciu, aby ťa to úplne nepohltilo v tom zmysle, aby si sa necítil prepracovaný z toho všetkého. Venuješ sa klientom, venuješ sa svojim tréningom, kulturistika je o tom, že každý deň si varíš, takže čo ťa nutí k tomu, aby ťa to neunavilo, aby ťa to stále bavilo? Možno som čudný, ale stále sa venujem tomuto. Aj keď mám voľno, fakt, že mám pre seba voľno a niekde nejdem, dajme tomu so ženou, že fakt, že mám voľno, že som sám doma, ja si zoberiem knižky, časáky a študujem všetky odborné literatúry a takto, snažím sa v tom vzdelávať. Naozaj ma to baví, naplňa, takže ja sa snažím v tomto smere stále, keď mám nejaké voľno, zlepšovať. Keď máme voľno aj so ženou, tak samozrejme nečítam knižky a ona je si inde zavretá, ideme spolu kde si von a si sadnúť, keď je pekne, tak kde si na slnečku a tak. Tak, keď sa dá, tak zašportovať si a tak. Možno nejaký tip na nejakú knihu, čo sa týka cvičenia alebo podobnej literatúry? Knihu aktuálne stále nemám doštudované staré čísla Svet kulturistiky a Masku fitness. Veľa ľudí si povie, že Masku fitness, že sú tam blúdy, ale niektoré veci, ktoré sú tam vedecky podložené, sú tam aj zdroje, tak to si nevycúcali z prsta. Čo sa týka kníh, som si teraz objednal, už dlhé roky som ju chcel, až teraz som si objednal anatomický průvodce. Tá kniha je perfektná po každej stránke, keď človek si dočíta tú knihu 2-3 krát, tak pochopí, aký cvik mu zaberá na čo. Takže vedieť tú anatómiu dopodrobná je fakt velikánske plus. Takže ja by som chcel poďakovať Petrovi za rozhovor a konečné slovo nechám na teba, ak by si chcel niekoho pozdraviť, prípadne poďakovať, tak nech sa páči. V podstate ďakujem vám za poskytnutie takéhoto interview. No ďakujem asi všetkým, ktorí mi doteraz pomáhali v príprave a možno ktorí mi ešte pomôžu nejako v príprave. A ja ďakujem Danielovi, ktorý mi pomohol s natočením tohto videa. Pozdravujem vás a dúfam, že načakám na to. Čaute. Čaute.